Pozrite sa, ako je dneska vonku. Hľadám, či tu nevidieť nejaký špionážny balón z Číny. Ale počujem len nejaké lietadlá. Aha, Southwest. Dnes má byť od 10. hodiny, teraz je nejak 8 ráno. Od 10. má začať otrasný vietor, ktorý má trvať až do 10. večera. Tak uvidíme. Čakám, či sa spustí. Doslova dávajú varovanie, ale tu vám chcem ukázať takúto peknú kvetinkovú podušku, čo som kúpila. A ona je super, lebo ona sa takto uchytí vzadu. Čakajte, odbídem si, ešte mokrá tráva. S týmto sa vlastne ona uchytí a vy si ju môžete dať na hociakú stoličku, trebárs aj na takúto malú, alebo nejaké tie ratanové stoličky, tie také pletené. Tu vám ešte ukážem, ako cestujem veľa, tak nemám čas sa starať toľko o záhradu a úplne nám odumrela táto ruža ťahavá, tá čajová ruža. A od nej umiera toto všetko. A neviem, musím to začať riešiť, lebo keď nie, tak stratíme celú túto polku plota. A vôbec neviem prečo, lebo toto sú také kriaky, čo vydržia aj neviem čo. Tak neviem, čo sa stalo. Ak náhodou vás niekoho napadne, čo sa záhrade rozumiete, tak mi prosím vás napíšte. Lebo budem musieť ísť tam do toho obchodu, kde si sa opýtať, z čoho to asi je. Lebo vôbec neviem, prečo by to tak vyschlo. Vody tam je vždy dosť. To by nemal byť problém. Tam sa drží práve, že voda dole. Ale tak toto určite vyzerať nemôže, no. Daisy. Ciki, cik. Moja. Poď. Poď. Come on. Ako málo jej chýba ku šťastiu. Však Daisinka. Stretchy stretch? No, yoga. Dnes vám ukážem troška Ice Beauty. Viem, že vyzerám srandovne, ale hneď vám vysvetlím, o čo sa tu jedná. Dneska je deň Valentína a Dežo chcel odfotiť pár fotiek. No, vezmem si tieto natáčky. Tieto. Pre istotu aj tieto. Ešte takto vám ukážem, koľko mám tých vlasov, ja nenormálne. Neviem, či to vidieť. Tieto sú také bez melírov. Neviem, či to vidieť dobre. Ale to je proste tá, len taká tá karamelová farba. A tunak tieto majú aj tie melíry. Tá istá akurát s melírmi. Tak ja ich niekedy rada kombinujem. Ja si idem dať tie klipiny teraz do vlasov. Vy samozrejme, ak nemáte klipiny, nepotrebujete, nemusíte. Viete, že ja si ich dávam a hlavne na také fotenie. Ale musím povedať, že vlasy mi konečne troška podrásli, tak už teraz málo kedy aj na Slovensku nosím. Stačí mi ich nakulmovať pekne a náhodou majú takú dobrú dĺžku. Takže už ani ja tie klipiny toľko nenosím, ale na fotenie určite chcem mať viac tých vlasov. A jedno, čo robím iné, keď si napríklad natáčam tie vlasy s klipinami už vo vlasoch, tak ja tie klipsy nedám úplne ku korienkom, ako väčšinou, že vy si oddelíte vlasy, natupirujete a zacvaknete rovno pri pokožke. Ale keďže ich idem natáčať a potrebujem ich stále troška zvihnúť, tak klipnem tie vlasy troška, možno ja neviem, 2 cm od hlavy. Takže troška tak ďalej, ukážem vám to za chvíľu. A tým pádom oni sa viac pohybujú, tie klipiny s tými vlasmi. Takže keď ich chcem natočiť, tak sa troška vyzdvihnú. Samozrejme nie až toľko, ako keby ste ich nemali. Ale určite ten kúsok pomôže, ak ich chcete nadvihnúť pri tých korienkoch. Lebo hovorím ináč. Ináč sa vám zasekne a nepustí vás ďalej. Takže ja si idem dať... Niektoré, tieto sú úplne nové, tak dúfam, že budú držať dobre, lebo väčšinou vlasy sa musia tak zapracovať. Myslím si, že predpoklad to má dobrý, lebo pozrite sa, dĺžka nie je moc dlhá.
Má to kopec tých vrstiev a popri tvári to má také kratšie. Takže ideme to natočiť chytro a potom sa pustím na make-up. Tak to sú presne leniví Američania. Na stoličke. Ani sa nepostavia. Ešte čipsy, dáku Coca-Colu. A sme tu. Sme pred druhom zrkadle, kde máme natáčky. Kde si pamätajte, že keď si natáčate vlasy na suché vlasy, suché produkty na mokré vlasy, také mokré produkty. Začnem natáčať tunák odzadu tými najväčšími natáčkami. Ale som si zabudla hrebeň, momentík. No. S tým, že idem zasa dopredu, ak si pamätáte v tom jednom videu na vlasy, som išla takto dopredu, aby to malo vlastne ten skok tu na taký väčší. Neriešim to moc, začnem proste natáčať jednu za druhou. Tu si dám tento sprej. Mám ho veľmi málo, už nemám druhý, tak preto si ho nedávam na všetky tie vlny. Ale len tam, kde potrebujem, aby mi to ostalo čo najlepšie zafixované. Tak si dám ale túto kovovú. Tu si dám ale túto kovovú takúto. Tak a teraz vlastne tie boky idú všetky do dola. Keď si dávate takéto natáčky, tak sa uistíte, že sú to tie, čo majú semištuná. Nie tie s umelinou po celej natáčke. Musí to mať ten zamat, semiš. Neviem, ako sa to správne povie, ale určite viete, čo myslím. Je dobré použiť takto produkt na tieto nové vlasy. Nech sa troška prispôsobí a nech to vyzerá tak prirodzenejšie. Tieto spodné pramienky, tie úplne dole, dávam vlastne do hora, nedávam ich do dola, aby mi udržali tú dĺžku, lebo ak ich dám do dola, tak sa tie vlasy skrátia. Ale ak ich vytočím naopak, aspoň tie spodné, ktoré vlastne sú najdôležitejšie pre to, ako tie vlasy vyzerajú, čo sa týka dĺžky, tak keď ich vytočíte takto do hora, tak oni potom, keď sa spustia, tak majú len takú prirodzenú vlnu a nie sú skrátené vlastne s tým podtočením. No, takže som sa rozhodla, že si dám dole len tieto predné natáčky, aby som sa mohla začať malovať. A tie zadné si ešte nechám. Pozrite sa, aké pekné sú tie vlny však. No, odľahčím vlastne polovičku hlavy, sa dá povedať. Tieto spodné tiež môžu ísť, pretože tie nechcem moc stočené. A ako make-up idem dneska použiť jeden make-up, čo mi jedna z vás dala, keď sme mali stretávku, a dala mi to ako darček, a to je tento Rior. Ja si teraz nespomeniem, ktorá z vás mi to dala, ale ak toto pozeráš, tak ti ešte raz veľmi pekne ďakujem. A pretože tento make-up je náhodou peckový. Je to Rior a je to medium a rozjasňujúci make-up. 8 v jednom. A musím povedať, že je fakt, fakt dobrý. Veľmi dobre sedí na tvári. Úplne je bezchybný. A niekedy by si nepovedali takéto niečo malé s takou nálepkou, doslova lacné balenie. Aké môže byť dobré, že? Koľko razy vyhadzujeme toľko peňazí za produkty. Ale tento medium Rior je veľmi dobrý. Takže teraz ho dosť používam, tak vám ho chcem ukázať. Viete, že ja to rada striedam, mením.
Toto ešte dáme dole. No a toto si vlastne môžem nechať, lebo to mi toľko nezavadzí, ale tieto boky môžu byť dole. Tak nejak. Dobre. On sa tak nejak prispôsobí k tej pleti, že takú, ako vy máte, on nejak tak zapasuje, aspoň mne to tak pripadá. A ani neviem, poviem pravdu, čo je tých 8 v jednom, na čom je to založené. Ale to si môžete sami naštudovať na ich web stránke. Viete, že ja produkty používam podľa toho, ako sa tvária na mojej pleti, ako sedia. Ja neriešim moc tie zloženia. Ja za 47 rokov môjho života som sa naučila, že nič, čo je v tom produkte napísané, nemá žiadnu váhu na to vlastne, či je dobré alebo zlé na mojej pleti. Proste ak niečo sa cíti a vyzerá dobre, tak je to dobré, tým to hasne. To je jedno, čo v tom je. Pozrite sa, úplne je krásny ten make-up. Teraz si dám Huda Beauty, tento Tantring. Troška nech mi to oteplí tú tvár v tých kontúrach, pretože toto ide na fotky, že? A keď používa sa aj blesk, treba Arstagonota, ten make-up, to svetlo zje sa povietuná. Takže potrebujete toho make-upu troška viac. Nevýhoda je v tom, že potom ak zmeníte svetlo a napríklad fotíte s prirodzeným, potom ten make-up zase môže byť moc, že? Ale predpokladám, že my budeme používať svetlo tak či tak, pretože pod mrakom nie je tu toľko prirodzeného svetla dneska, tak predpokladám, že je lepšie mať viac toho make-upu než menej, aby ho potom bolo vôbec vidno na tej kamere. Tu mám od Deborah Milano ten concealer, ten rozjasňovač. Ten je veľmi, veľmi dobrý. Deža, poď pozdraviť našich kamarátov. No? Co? Breakfast? Teraz? A ideme spolu papať? A z čoho iného mám jesť? Urobil raňajky, že či chcem na tanier, tak neviem, čo to je. Akože mám si dať teba, nebo niečo? Kľudne sa mi daj na tanier, ak chceš. Žartíky, čo? A si oblečený? Že ho ma nepočuje. Dobre, dáme si prestávku, ideme sa najesť. Čau. Morning. Nachystané. Kde? Tam. Ježiš, to čo je? A z Blue Jam Cafe. Blue Jam Cafe je super reštika tu na. A toto som už mala? Ne. To je tofu. To je tofu? To majú nové? No, som videl, to je tofu. Aha, to je Spicy Vegan Tex-Mex. Sa to volá. A to je vlastne raňajky, tam je tofu namiesto vajíčka, takže to je také ako praženica s cibulkou a s paradajkou a tomu je tofu to stará. S fazulkami. Že čo?
Tofu tostada. Tofu tostada sa tvoje volá? Mhm. Samozrejme avokádo, lebo toto je Kalifornia. $4 to avokádo ako malé. Ježiš. A to sme v Kalifornii. To radšej si mohol takým do Turecka teraz chudákom poslať $4, by sa im zišlo. Nemusí to byť na talíšku, ale musí? No nemusí, ako na, síce na, čo je dneska? Valentínek? No, ako na Valentína by sme mohli byť, ale nevadí. My máme Valentína každý deň. To je pravda, my máme Valentína každý deň. No, ne. Pretože keď máte lásku v živote, tak je Valentín každý deň. Oslavujem lásku každý deň. No. Dobre, idem sa najesť. No a som naspäť. Už mi vlasy padajú. Dobre, domalovať sa. Ináč Dežo konečne videl poprvýkrát dom na Slovensku, ako naživo. Lebo sme boli teraz na Slovensku spolu doma len na týždeň. Celý týždeň sme proste makali okolo toho domu. Ale Dežo prvýkrát videl ten dom, no a konečne, lebo to bolo rok, čo ja som tam chodila a on ho proste ešte nevidel až doteraz. Moc je spokojný, moc sa mu páči, takže to je dobré. Ideme na tie vlasy. Takže počkajte, nech sa tu ja vidím v tom zrkadle. Tam to troška takto bokom. No. Make-up. A vlasy začnem natáčať tie, ktoré mám dole. Pretože raz pustím tie vrchné, tak potom zakryjú, sa mi to bude ťažšie natáčať. Ale to, čo mám dole, začnem tým, pretože veľa toho netreba. Takže ja tu mám už nahriatú kulmu. Takže môžete ich natáčať takto, že ich jednoducho omotáte. Alebo môžete zobrať prameň takto. A takto to natočiť trebárs. To je úplne na vás. A von, preč od tváre, všetko do opačnej strany. Pretože vidíte, aj keď to točíte dovonka, tu máte stále tie vlasy také nafúknuté, to je bez tupírovania, bez ničoho. Proste tým, že je to tá opačná technika, tak tie vlasy držia. A to ešte si predstavte, keď to nastriekam a natupírujem a to všetko, že? Dávam dole tieto ostatné natáčky a musím povedať pravdu, že ani sa mi nechce natáčať niektoré tie pramienky, lebo ako to spolu sa mixuje s týmito natočenými, tou kulmou, je veľmi pekné. Je to také prirodzenejšie, nie je to nejaké, že by to do seba dobre nezapadlo. Je to také sexy, že? Uvidíme. Ešte mám dve. Tuto nechcem, aby nám bolo vidieť. Tak. Voilà, hello. No. Náhodou sa mi to páči také prírodzené. Troška si natupierujem len tak, aby som mala formu. Čakajte, kde mám zase ten tunak. Nie moc. Len nech to lepšie do seba zapadá. Thank you.
No. Tak a vidíte, že tie vlasy sa teraz hýbu. Úplne sú, ako keby ani príčesky nemali. Dá sa s tým robiť, čo chcete. A podľa mňa je to celkom pekná vlna. Aj ty červené tam? Jo, aj tie vezmi. Začína viac fúkať, tak schovávame veci. Kvitka, tam tú posteľ treba zbaliť. Díky, lásko. Prosím, hľadám. Viem, že vy máte väčšiu zimu na Slovensku a v Čechách, ale musím povedať, že aj nám tu mrzne už niekoľko mesiacov doslova. My máme v kuse kúrenie pustené, v kuse fúka, ježiš, ako začalo teraz ešte fúkať. A doslova ja mám elektrickú deku na sebe, takisto mám od maminky tie gumové flaše, do ktorých sa dá tá horúca voda, aby mi bolo teplejšie, lebo samozrejme elektrika išla hore, plyn, všetko, takže to sa snažíme tiež nepúšťať stále, ale sa to nedá, lebo je zima. Je strašný. Takže videl nejaký sáček letieť, hovorí, že čínsky balón. No, ideme po zrkadlo teraz. Ženská neposlala rozmery, tak nevieme, aké je veľké, lebo na fotkách všetko vyzerá iné. Ale myslím si, že bude OK, bude akurát kratšie, než čo potrebujeme. Ale zíde sa, zrkadla sa vždycky zídu. V tom dome je kopec stien na to, kde sa dajú dať zrkadla, takže ja sa nebojím, že sa nevyužije. A ja aj za dobrú cenu. Fakt v tej Európe tie ceny máte o mnoho väčšie, čo sa týka týchto starožitností a nábytkov, než tu. Tu asi tým, že je taká veľká konkurencia, si myslím, tak tie ceny sú o mnoho nižšie. A takisto ľudia si tu menej vážia tých starožitností. Tak neviem. Tu nie je tá architektúra, že? Tu nie sú tie budovy, ako keď ste u nás z hrady, zámky, takže LA je také moderné, tuto ľuďom nepríde také vzácne. Ale v našom dome áno, pretože preto tam chodia fotiť. Takže ideme po to zrkadlo, za chvíľu vám ukážem, keď tam prídeme, ako vyzerá, možno vás to zaujíma, možno nie, ale toto robíme, chcem, aby ste videli, čo robíme na deň Valentína. To je Google, nie? Auto, myslím, že z Google, čo natáča cesty v doprovode s policajtami išlo. No. Ale proste toto je, čo robia dvaja 47-roční Čech a Slovenka v LA na deň Valentína. Žiadne rúže, žiadna romantická večera po 14 rokoch. Vôbec nám to nechýba. Radšej sme vytvorili nejaké krásne fotky, ktoré nám budú trvať do konca života. A robíme niečo, čo sa nám zíde aj na Slovensku, takže už prestanem kecať, moc keciam dneska, že? Ale som rada, že som tu zasa na kanáli, tak asi ma to nejako baví. Dobre. Bročko, jak sa cítiš? No, som sa prejet. Tyže sa prejedol tých raňajok a prišlo mu dosť zle. Poďme ďalší balón. Hej. V poslednej dobe, môžem to povedať, aby si nepovedal, že ťa ohováram, dosť mu je zle. A dokonca aj z nejakého pikantného... Cibuli už ani nemôže. Cibulu normálne nemôže. Starnú. Ale ja si nemyslím, že to je starnutím, ani veganizmom, ani ničím takým. Jednoducho Dežo je out of shape, ako my to tu povieme. Že proste necvičí, on iba maká, robí v robote, tak je unavený.
pupok mu rastie aj z toho piva samozrejme a ťažko sa mu dýcha, on fučí, funí. Ale som čakal, že po dneškajšku. Po dnešku začínam cvičiť. No. A dieta. Povedal po dneskajšku, ale kedy, či o týždeň, či o rok, to už nepovedal, ale po dneskajšku. Takže uvidíme, dneska by mal byť ten prelomový bod a začneme počítať, odkedy začne cvičiť. Ale ja to mám to samé, že ja síce nemám také problémy, ale s tým cvičením, kdeže mi kúpil členstvo do toho nového gymu a tiež sa mi tam ťažko chodí, proste my sme z toho riadne vypadli, ale ja som za sebou spokojná ako tak. Len chcem sa donútiť, lebo je to hlavne o tom zdraví a o tej kondičke a keď človek cvičí, menej je, baví ho viac sa obliekať a to všetko, že? A tu hlavne v tej Kalifornii, tu je to také, že tu je vždycky v ľahkom oblečení ste, tak chcete vyzerať troška v takom lepšom shape, lebo ženy tu fakt cvičia hodne, no. Aj chlapi. Dobre. Ha, diskotéka, pozri sa, Red Light District. Uhú. Amsterdam. Tu. To ešte raz povedz, Dežo. Víš, mám to jídlo až tu normálne. Ja si myslím, že mi možná pivo pomohlo. Chápete? On nemôže dýchať z toho, že má pivný mozol, jak sa povie, a on povie, možno by mi pivo pomohlo. Ne, ja mám jídlo až tu ho normálne cítim, bo tak... No veď áno, prečo ti ale nestravuje, vieš? Bože, si mu nespláchnul pivem. No, ne, ty... No, jo. Po ceste spátky jdeme na pivo. Počúvaj ma, ty steny tých orgánov ti poriadne nefungujú, pretože sú... Zacpané, poškodené, no. Detox ti treba, niečo také, no. No, do posilovny, no. Ty sa tešíš do toho dôchodku, kebyže má 55, že? A budu jenom cvičiť a stará sa o zdraví. Hovorím, že podal, že začne cvičiť po dneskajšku. Jaj. Nič. Každý chodí v živote cez rôzne fázy, že? Toto je naša fáza, kedy sme takýto. A mohlo by byť horšie. Fíha, aký fešák, hej, ne? John Lennon. Fíha, čo John Lennon? Mamoa nejaký. Jo, až tak, jo? S Jared Leto mix. A jak ona fíha? Ja mám také fíhate tu, fíha. Že sadím s ním. No to... mohol by si. Ne, ale vieš čo, určite vypadal hezky. Veľmi pekný chlap. Čo málo kedy vidíte takého krásneho chlapa tu, kde si len tak na ulici. Keď idete do reštiky alebo do klubu, to hej, ale takto, že by sa tu prechádzal. A bol veľmi pekne oblečený, asi myslím, že ide na nejaké rande s nejakou slečnou alebo dámou a určite sa tak vyobliekal kvôli nej. Nejako Dežo. Máš peníze, doufám, na to zrkadlo, jo? Ne, ty si povedal, že máš. Aha, najednou ja tam zajde za fešákem. A ja mám svoje, ja mám, a keď treba zaplatím. Ja fešáka na to nepotrebujem. Ja sa teším na to pivo. Light si dám, light pivo. A čo tak nealkohol, keby si si dal pivo? Kdyby sample legal, kdyby mieli, tak by som si dal sample nealko. To mi chutí. Oh, ups, pozor. Ani sa na teba nepozerá. Ja keď som mala tú veľkú kampaň na pivo tu v Amerike 2 roky, tak oni nás zásobovali doslova pivom zadarmo, pretože ja som bola tvárou toho piva, ja som bola na flaške. To bol život. A to bol život, mali sme doslova toľko... Balkón plný krabic piv. No. A St. Pauli má najlepšie nealkoholické pivo. Vraví sa, že je druhé najlepšie v Amerike, lebo prvé je Odulus, že vraj podľa... To nie je vôbec dobré. Podľa ich štatistík, alebo vieš čo to asi, čo sa najviac predáva? Jo, tak, jo, asi preto, no, pretože Odulus tu majú všude, ale St. Pauli všude nemajú. Možno preto, a Odulus není Titoš, ten Irish, írske? Ak Odulus je čo? Neviem, čo je za výrobok. Neviem, no proste Odulus je number one, ako to je najviac predávané, nealko. A druhé bolo St. Pauli, ale podľa mňa to St. Pauli je ešte lepšie, akorát ako Dežo vraví, není predaj úplne všade, lebo Crown Import, firma, ktorá ho vlastne distribuje, je iba v takých určitých lokáciách, no, asi.
Ale to nám bolo, áno, to bolo dobre. Ale teraz na Slovensku máte dobrého bažanta, som pila nealko. Otec môj začal piť nealko, čo je úplne super. Všetci prechádzajú na to nealko nejako, čo ma teší, lebo ja neznášam ožratých ľudí. Ja si rada dám pohárik niečoho sem a tam len tak, aby som sa uvoľnila alebo čo, ale ako ožrať sa, opiť sa. Ale, a no prost... to som tu ja. No to je tu Dežo. A ja som to vždycky neznášala aj na tom Slovensku, keď som chodila do školy alebo do Žiliny, do roboty. Keď som chodila vlakom a hneď ráno tam vidíte o nejakej 7:00 ožratých chlapov, ktorí doslova grcajú. A tie zvratky na tej zemi alebo zvratky na železničnej stanici, ako kráčate, proste mňa z toho naťahlo. Ja som mala vždy k tomu taký odpor a to sa mi strašne páčilo. Tu v Amerike, keď som prišla do Kalifornie, že tu vôbec nikdy nič také som nevidela. No však ty nie, ja nevravím, že ty tak piješ, ja len hovorím vo všeobecnosti. Rudo nálady, ruka hore. No. Dežo bol kedysi horší. No, som býval veľce špatný, no. Dežo bol kedysi horší, čo sa týka pitia, ale vyrástol na šťastie. Ešte pred takými 10 rokmi bol troška taký pozor, pozor, agresívnejší. Môžem to povedať, nie, Dežo? No. Nestydíš sa, nie? O, nejsem na to pyšný, ale... To... Však pyšný nemusíš každý byť, ale... Každý si tým projde. Ale je to pravda, tak je to, ako to proste bolo. Ale nejak asi tým vekom a skúsenosťami sa aj on ukludnil. Takže nie je taký... raz za čas troška vyvedie, ale to je nič. Porovnaní, čo bolo kedysi. Tieto kalifornské domčeky sa mi strašne páčia. Taká klasika. Lebo domy tu vždycky stavali nízke. A keď hlavne mali ten starý Hollywood z tých 30 rokov takú architektúru, tak to bolo také roztomilé. Kopec ich tu je ešte. No, je také menšie, ale nevadí. Zíde sa. No, som zvedala... Máme tie drinky stále. Ježiš, my sme ich nedali Mallory, že? No. No, vypadá to ako nejaká mŕtvola zabalená, že? Uvidíme, jak to vypadá doma. Ty riadny Arnold som mňa. To je taká nafuknutá bunda, ale poviem vám, že cez ňu neprejde žiadna zima. Ja v nej teraz cestujem za každým, keď idem na Slovensko, lebo niekedy tie lietadla môžu byť strašne studené. Akože je tam chladno. A toto mne je úplne teplo, pretože to je nejaká guma, či čo to je, a to vôbec neprepúšťa nič. Takže v tom cestujem, fúka teraz riadne a je fakt zima. Takže určite budem v tomto pohodlná. Ale... Kto je tento fešák? Kto je tento fešák? Sme ready? Červený ako Cupid, jo? Šiš! Valentín, ne? Musíš červené. No práve, práve. Prosím, madam. Ďakujem. No ešte tak nájsť parkovisko. Good job, honey. Sme tady, už sme tu, slávo na zdar výletu. No a je to tu hneď cez cestu. To prebehneme. A, oh, super. Takže sme dostali vstupenky, lístok na Titanic a ja som dneska Alice, Alica, 24 ročná. I'm 26. Ty máš 26 rokov. We can go take a picture or we can start an exhibit. Ah, oh, exhibit, asi nie. Sa dá odfotiť, potom mám účtu nejakých $30 za fotku, potom oni fotia. Tak toto vyzerá.
toto sú vlastne pasažieri, čo boli na Titaniku. A na konci sa dozviete, či ste prežili alebo nie. Čože mi dá reťaz okolo krku. Si chtěla suvenír, bude mi suvenír z Titaniku. No, neviem. Celý čas sú hrá tá hudba, čo bola vo filme, keď v tom bare Rose and Jack tancovali. Bare v tom... No, v tom bare pod... To bol bar, jo? No, to bol taký bar pod palubou. Tak to tu na tá škótska hudba, či írska, či aká to je, celý čas hrá a normálne nepočuť, čo oni rozprávajú, lebo toto v kuse prebíja všetko. A sme v Titaniku. Môj make-up. Wow, nice. Sranda, každý to natáča na Instagram. Takto. A ja jediná asi na YouTube. Po šírke. Wow. Niečo pre mňa. Niečo pre mňa. Ja spolím ostatní dva. Aha, ale ja som nepočula tu ten príbeh, čo on hovoril. To ten hlavný kapitál dal svoji ženie. Předtím, než toto stroskotalo a ona to poslala. Jo, uh-huh. A to je ten originál z Titaniku? Aha, lebo ten sprievodca nám hovoril príbeh, ale ja som ho nepočula kvôli tej hudbe a jeho sluchátku. Tak ste teraz počuli to, čo Deže povedal. Wow. Tak to vyzerali tie izby, no. Závesy jak naše. Originál dvere. No toto je akože z prvej triedy. Porcelán, ale poviem vám pravdu, že my máme krajší. Tak to vyzerali ženy, keď mali 43 rokov. Sa tá doba mení, že? No, tu ideme my, chudoba. Ešiš. No, tretia trieda. Že ja som bola pasažier prvej triedy. Kdeže bolo v druhej triede. Čo dáva zmysel? Teraz byla v triede. Prvej. Ježiš, smetanka. Zase smetanka, no. No, ideme zistiť, či táto pani a ten pán prežili. Tu na to robia v tom počítači. Tak uvidíme. Ale keďže ja som v prvej triede, tak mám celkom dobré šance. Ty v druhej triede a chlap, neviem. Ty sa asi potopil v pive kdesi. To nám ešte ukážu, ako sme aj vyzerali. Oni tam majú aj fotky.
aj mená, aj to všetko. Yeah. I believe this name... Oh, she wrote that. Wow. She is a survivor? Yes. Tak som prežila. Good for you. A takto som vyzerala. She was quite good looking. She was looking at her with her hat. I know. Oh, and let's see this Wait guy. For me, yeah, gigolo. Yeah, this look for yours. It's a second class, but hey, oh well. Better than third. Ty mi to natočíš? Ja ti to ale po šírke natočím. Jo. You cannot find me. Drowned. He's lost. Right here. Not picture. So you're right, they couldn't find him. Man. Oh. No picture found and... Give me dirty like that, man. Never identified. Oh, takže on proste zmizol, takže... Oh, he most likely sad. Drowned, right? Yeah. Utopil sa a nikdy nemali žiadny záznam ani fotku jeho. Oh, well, thank you so much. Thank you. No, ale správny Titanic, vidíš, umřel sem pro tebe. Šťurika sem zachránil. No. Ja sem se utopil, ale jí sem zachránil. Dal sem jí na dřevo a poslal sem jí dál do no. Sveta. A teraz neviem, či ste videli, ale James Cameron, režisér Titanicu, vlastne, ako sa to povie, znova urobil tú scénu, ako ona ležala na tých dverách a ako vlastne Leonardo DiCaprio tam zamrzol v tej vode. Pretože dlhé tieto roky od toho 97. ľudia stále špekulujú nad tým, či on mohol prežiť, keby ona ho pustila na tie dvere s ňou, či by tie dvere ho udržali, akože ich oboch. A tak James Cameron sa naštval konečne a vlastne zamestnal nejakých odborníkov, potápačov a ja neviem, kade ako všelijakých inžinierov, urobili znova tie dvere a vodu a neviem čo a urobili znova tú scénu, aby videli, či teoreticky bolo možné, aby Jack vlastne prežil, keby na tie dvere sa dostal a či by sa vôbec dostal, alebo či by sa tie dvere s nimi oboma potopili. Takže potvrdilo sa, že keby Jack na tie dvere vyšiel, že tie dvere by udržali obidvoch a obaja by prežili. Ale, ako povedal režisér, bola to dráma, bol to príbeh lásky, ktorý bol napísaný tak, aby on zomrel. Takže aj keď teoreticky by prežil, on vlastne napísal tú rolu toho človeka s tým, že on neprežije. Takže to bola jeho voľba, aby neprežil. Takže to je úplne jedno, či tie dvere by udržali jedného či dvoch, pretože tam o to nešlo. Pretože to nebol úplne skutočný príbeh, ale bol to príbeh inšpirovaný skutočnými udalosťami. Ale nebolo to presne niečo, čo sa v skutočnosti stalo. Tak som ročko sa dočetla. To je strašne smutné. To je vlastne český krajčír, Michal Navrátil, ktorý mal tie dve deti, dvoch synov malého, troj- a štvoročného so sebou. On ich vlastne z Francúzska, lebo mal francúzsku manželku, on ich zobral na tú loď. Aby vlastne ich ukradol od nej. On cestoval pod falošným menom. Ja to nemôžem povedať. To je také smutné. Tak to potom povíš, nebo to tam dám, ja som to odfotil. No a vlastne on, že ukradol tie deti od manželky, zobrali ich na Titanic. On išiel pod falošným menom a keď sa topil ten Titanic, tak on tie dve deti dal vlastne do toho záchranného člnu. Takže oni prežili a on im mával vlastne z Titanicu s Bohom, pretože on ostal a vlastne utopil sa. Tým, že on bol pod falošným menom, v New Yorku potom nemohli zistiť, kto bola tá ich matka tých dvoch detí. Takže dlhé, dlhé roky trvalo, kým sa vlastne našlo, komu tie deti v skutočnosti patrili. Skončili vo Filadelfii, kde sa o nich starala jedna pani. Až po niekoľkých rokoch, myslím, keď mali 12, sa mi zdá, že tam písali. Až potom tým, že ich matka francúzska Marcel sa volala, ich hľadala dlhé roky, tak nakoniec. Nakoniec prišli na to, komu tie deti patria a vlastne odišli do Francúzska. Majú mať k nám, vieš. Tu urobili tú podlahu presklenú a vlastne tu vidíte akože v piesku na dne oceána akože kúsky z toho Titanicu, kúsky z porcelánu rozbité. Toto
to sú originál kostýmy z filmu Titanic, čo mala Rose na sebe a Jack. To ako pekne vyzverajú, že? Takže toto je replika toho originálu, čo sme videli vo filme. A toto je takisto replika. Hrozné. Stále to má takú ťažovú, tento Titanic, ako ja ho milujem a milujem to všetko okolo neho, ale je to taká ťažoba, no. No bročko, a tu ideme si kúpiť suveníry. Jo. Tu nás idú predať teraz. No, čo ideme kúpiť? No nakoniec nám dali aj jeden vešiak. Kúpili sme dve také trička s dlhým rukávom, jedno s krátkym a ešte tie podložky pod poháre. Krásne trička s dlhým rukávom máme. No, tie si vezmeme na Slovensko, tam do nového domu. No, múzeum bolo OK, Dežo, páčilo sa ti? Mi sa to líbilo. Jemu sa to páčilo, ja to porovnávam s tým, kde som bola. Ja som nebyl v inom, no. Áno, niektorí si budete pamätať, ja som bola v Belfaste v Severnom Írsku, kde priamo stavali ten Titanic. Tam je úplne nádherné to múzeum. Ak sa vám niekedy podarí tam ísť a neboli ste ešte, určite sa choďte pozrieť. To nemá chybu, podľa mňa lepší múzeum asi v Titanicu nie je na svete. Takže je to tak, vlastne porovnávam s tým, ale bolo OK, bolo dobré stráviť Valentína niečím takýmto samozrejme. Takže tak ideme ešte sa staviť tu v obchode, kúpiť pre Tinkerbell nejaké chrumky. A čo si to chcel, Dežo, polievku nejakú, či čo? Hlasu. Hej, on má... A ty chceš sirup. No, sirup, ak majú do minerálky. On chce nudlovú polievku, takže tam sa ideme staviť. Ale ináč sa s vami lúčime. Ďakujeme, že ste s nami strávili dneska dnešné video. Dúfam, že ste mali krásneho Valentína aj vy. A keď nie, nie si z toho nerobte. O rok je znova. Takže majte sa krásne. Čaute. Mua.